Kamo, Walking Dead epizóda prvá! To je bolo, prvý run. Kamo, tu je doma čerstvé jedlo a všetko. To rovno zožer len tak, na chuť. Ja mám gun. OK. No fuck. Oh fuck, toto je problém. To nezomrem rovno takto. Nie, takto ma nedostanú, chlapci. Takto ma nedostanú. Jesus fucking Christ. Takto ma nedostanú. Do piče, ne, takto. Keď hovoríte, že na kraji mesta sa dá fungovať lepšie, typiček ma to jebne rovno do centra, že? Tak by som sa aj odjebal niekde sem. Že no aj takto by som pomaly precestoval na kraj. Skúsil tu niekde žiť. Je tu chrčia zombici, ale chlapci, pozor. Ja som si to myslel. Lenže ja som Leon Kennedy, kokotko, chápeš? Pardon, Laco Keňády. Som sa rozhodol? Kurva, tu je... To je vrah? Čo ti jebe? Tu je týpek, no čo vyvraždil rodinu, pozri sa. Čo to tu je za príbehy, kámo, a sny? Som čakal, že Sims jednotka bude viac v pohode. Ja už nemôžem utekať. Musím sa ísť niekde vyčilovať. Ty kokot, no tak ja som skončil, chlapci, to je hotovo. To ste videli, čo je okolo mňa? Viem sa im nejako strátiť? Dá sa im nejako skovať? Oh fuck, no my sme GG, no my sme... Ja musím vyťahnuť zbraň. Jak strieľam? Čo? OK. Zdochnite! OK. Ja som piči. Ne! OK. Stihol som. Som goat. Nedalo mi bite condition. Ty koko, to čo je? Prečo ich tu toľko? Hoši. Hej, Hoši. Tá hudba, prečo ide tak hard? Ty koko, to čo je? Prečo ich tu toľko? Prečo ich tu zrazu toľko? OK, riskujem. Strašne riskujem. Počkaj, toto není možné. Však tam na začiatku nebol ani jeden zombík a zrazu... Chlapci, toto je problém. Však ja sa ani nedostanem do mid-gameu tejto hry. Veď ja neviem prežiť early game. To, čo sme dohrali, ja už nemám staminu. Kostol? Jo. Baptist Chapel. Hodinky. Akože baví ma to dosť. Teraz už, keď už som v tom taký ako... trošku zabehnutý, tak ma to baví dosť. A nechcem si zisťovať nič, ani nechcem... Kým sa nepýtam hoši na nejaké rady, ani mi ich nedávajte, dobre? Ja chcem na to prísť sám. V tom vidím dosť ako tú halus, že... Ja chápem, že keď máte v tom 100 hodín, tak ste proste tu turbo chlapi, ale mňa toto baví, toto skúmanie a nepoznám to a chcem sa to naučiť, vieš?